Čaute ľudia, dneska je tu Folder 1, 2, 3 a ideme si urobiť vlastný recept. Potrebujeme na to Cinnamini, ktoré si rozmixujeme a tieto oplatky a cukor a soľ a troška vody. Takže teraz si Cinnamini vytiahneme, preto ja som to mal pripravené predtým. Dáme si to tam. Dobre. Tak, dobre. Ešte troška. Dobre. Teraz by som dal jednu oplatku. Super to. Do toho kelinku. A teraz by som to takto zašroboval. Teraz nič neuvidíte. Tak. Dobre. Dávaj. Strašne to mixuje. Dobre, konečne troška toho máme. Dávaj, posledný kúsok dosť. Dobre. Dobre, teraz sme to vypli. Vypni sa! Vypni sa, ti vravím. No dobre. Teraz nič neuvidíte, potrebujem to odšrobovať. Tak, dobre. Toto by sme mali. Vypadá to zatiaľ nejak takto. Zoberieme si lyžičku. Alebo vidličku, vyberte si čo chcete. Zmiešame to. Moc to nejde zmiešať. Dáme tam troška ale cukru. Troška, asi 2 takéto lyžičky. Takto. Potom takto rozmixujeme. Dáme fakt, že štipku soli takéto. Znova, takto. Tak. Teraz si zoberieme pohár s vodou. Ja si tu zoberiem pohár. Ešte bordel. Dobre. Máme troška vody. A teraz to tam takto troška dáme, počkaj, ja si to, aby to bolo takto zvolené. A teraz tam troška tej vody dáme. Teraz tak. Tak. Teraz takto krásne rozmixujeme. No sa mi to nepodarilo, ja som chcel pôvodne urobiť také guličky. Dáme ešte troška cukru. Tak, to už fakt stačí, už to vonia, aby ste to cítili, mňam. Dobre, a teraz to ideme ochutnať. Vonia to ak Cinnamini, preto. Není to zlé, ale není to ani najlepšie. Dal by som tomu takých 6,5 z 10. Takže môžete si to vyskúšať. A ak sa vám video páčilo, dajte like, odber a za 50 lajkov je nový song. Čaute.